Vláda Slovenskej republiky prijala v roku 2019 niektoré legislatívne opatrenia, ktoré do istej miery ovplyvnili rozpočty miest a obcí. So zvýšenými výdavkami musí bojovať aj Nové Mesto nad Váhom. Môžeme konštatovať, že dopad legislatívnych zmien, či už sú to zmena mzdových ohodnotení alebo rekreačných poukazov, ktoré boli zavedené v priebehu roku 2019 oproti roku 2018, celkový dopad na rozpočet mesta je okolo 1 milióna eur ročne. Preto značná časť, dovolím si povedať, takmer každá obec a mesto prijala opatrenia a tie, ktoré môže uplatniť, je v podstate vyrovnávať straty, ktoré má vo výpadku vlastne z príjmu daní z fyzických osôb. Takisto ako aj ostatné samosprávy, aj poslanci Nového Mesta nad Váhom museli pristúpiť ku zvyšovaniu daní, aby sa vyrovnal vzniknutý deficit finančných prostriedkov, ktorý je spojený s legislatívnymi zmenami. V meste Nové Mesto nad Váhom takisto vlastne prebehlo schvaľovanie všeobecne záväzných nariadení, čo sa týka poplatku za smeti a daní z nehnuteľnosti, s tým, že poplatok za smetí má, jeho zvýšenie má čisto dopad legislatívny a daň z nehnuteľnosti, ktorá je priamým finančným príjmom mesta, bola takisto vlastne navrhnuté a schválené zvýšenie dane z nehnuteľnosti. Zmeny v daniach sa teda dotýkajú poplatku za komunálny odpad a nehnuteľnosti. V roku 2013 zaplatila jedna osoba ročne za komunálny odpad 23 eur a od roku 2020 je to 30 eur. Ak si teda zoberieme, že v rodinnom dome alebo byte býva štvorčlenná rodina, ich výdavky tak vzrastli oproti roku 2013 z 92 eur na 120 eur, čo predstavuje navýšenie o 28 eur. Obyvatelia si priplatia aj za nehnuteľnosti. Daň z bytov narastla o 100%. Keď v roku 2019 zaplatil vlastník bytu 20 centov za meter štvorcový, v aktuálnom roku je sadzba už 40 centov. David Svitač, Televízia Pohoda.